Dobrý večer, ahojte, vítejte. Toto je predposledný krát, čo sa vidíme v tejto našej krásnej relácii Cestovanie po fantázii. A sme tu opäť s ďalším typom od Žilinského Artfora. A aj keď sa možno na prvý pohľad zdá, že táto kniha je určená pre menšieho čitateľa, alebo dokonca pre dorast čitateľský, myslím si, že zdanie môže klamať a že kľudne aj teda my 18+ si môžeme veľmi užiť túto knižku, ktorá sa volá Pontyho hora a je od Daniela Pastýrčáka. No a prečo si myslím, že by si ju mohli užiť všetci? Pretože to je veľmi pekný metaforický príbeh. A ja osobne mám vlastne asi rozprávky najradšej, to je nejak pravda, že ja si asi najviac kupujem rozprávkových knižek, tak to odporúčam vždy všetkým, lebo je to podľa mňa hrozne príjemné čítať rozprávky aj v dospelosti. Takže Pontyho hora. Cesta poprvé. Ponty vnoril veslo do vody a vzpriečil ho proti prúdu. Hrot člna sa otočil k bielým zubom skál lemujúcim ostrov. Za veslom sa utvorila brázda pozlátená súmrakom. Ponty zabral. Loďka sa ticho klzala k ústiu jaskyne. Na dne člna ležala bengálska mačka Santy. Grošovaným kožúštekom mu zohrievala obnažené lítko. Na hrdzavých škvrnách sa jej iskryli šikmé lúče večera. Bolo to ešte mačiatko, keď ju Ponty našiel opustenú v lese. Zal si ho domov. Keď dorástla, vrátila sa do pralesa. Teraz je to už veľká, sebavedomá dáma. Celé roky ho táto tichá spoločnička s vždy bdehúcimi zelenými očami zvykne sprevádzať na jeho potulkách pralesom. Z nenazdania sa vynorí z vegetácie, obtrie sa mu olítko, on ju pohladí a ďalej si pod klembami pralesa vykračujú spolu. Keď sa temnozeleným šerom blíži nejaké nebezpečenstvo, mačka sa prihrbí a hop, krásnym oblúkom sa vznesie do koruny stromu. Ponty samozrejme rýchlo šplhá za ňou. Občas Santy vklzne do loďky a nechá sa previesť na ostrov, kde ako mačiatko naháňala hlodavce a spávala v Pontyho posteli. Obklopovalo ich ticho večera. Iba v diaľke Ponty mu za chrbtom dunel basový hlas vodopádu. Ponty mal rád jeho temný hlahol. V tónach padajúcej vody počul tóny uvoľnenej radosti. Voda spievala nikdy neutichajúcu pieseň, na chvíľu uvoľnená zo zovretia starej hory. Steny sa rozostupovali a rieka sa rozlievala do pokoja jazera. Uprostred upokojených vôd sa zelenal ostrov. Keby bolo Ponty plával dolu po malom prúde, časom by pocítil ako prúd silne. Skalné steny na oboch stranách by sa znovu priblížili. Ocitol by sa na okraji priepasti v miestach, ktorým sa bolo treba vyhnúť. Tu rieka padala späť do zovretia skal a pokračovala na svojej ceste kaňonom rozdeľujúcim horu. Toto bol jeho domov. Miesto skryté pred očami ľudí. Tu sa narodil a tu prežil 17 rokov. Čln vklzol do jaskyne. Skalná diera tvorila vhodný úkryt pre malé plavidlo, ktoré malo ostať skryté pred zrakom náhodného pozorovateľa. Mačka mu vhupla do lona, narazila mu čelom o čelo, líce mu pohladila drsným jazykom. Nehlučne sa vykradla a stratila v tôňach ostrova. Ponty sa s ňou v duchu lúčil. Zajtra o takomto čase tu už nebudem, pomyslel si. Uvedomil si, ako veľmi toto miesto miluje. Hru svetiel na jazere, tajomné zvuky pralesa, v ktorých sa naučil čítať ako v dôverne známej knihe. Vstúpil na breh. Prešiel pomedzi zeleninové políčka a ovocné stromy k drevenej chyže medzi stromami. Kto si na neho zahvízdal? Na mangovníku sedel sivý papagáj s červeným chvostom a belásým brúškom. Vták otvoril zakrivený zobák a škrekľavým hlasom začal napodobňovať pieseň Pontyho matky. Raky, ty komediant, usmial sa Ponty. Vtáček vypel hruď a začal sa predvádzať. Škriekal, grgal, potom si čosi dlho mrmlal v papagáji reči. Matka Pontyho naučila rozlišovať v hlasoch zvierat významné odtiene. Podľa zafarbenia hlasu dokázal uhádnuť, čo mu tie neme tváre hovoria. Lúči sa so mnou, pomyslel si Ponty. Napel hrdlo a odpovedal raky mu v jeho vlastnej reči. Raky sa našuchoril a veľa významne rapotal. Ponty pôjde ďaleko. V izbe bolo prestrené. Na drevenom podnose ho lákala obľúbená maškrta.
koláč z mangových plodov. Rodičia ho privítali so slávnostným výrazom v tvárach, ako inak, veď mal narodeniny. Bolo treba povedať pár vrúcnych slov, prijať ich objatie a cítiť, ako sa im v telách veje smútok. Zvláštna slávnosť. Ešte nikdy sa nelúčili. Ponty nepoznal žiadnu inú ľudskú bytosť, len ich dvoch. Nemali nikoho, iba jeden druhého. Si dospelý muž, usmiel sa otec. No čelo, na ktorému padali plavé kučery, mal zachmúrené. Naučili sme ťa, čo sme vedeli. Je čas, aby si poznal svet. Mama, odkiaľ si vybrala otcov starý oblek? Niečo také Ponty doteraz nevidel. Od malička nosil iba odev vyrobený z kože ulovených zvierat. Vyskúšaj si ho, povedala. Ponty si navliekol nohavice a zdali sa mu priúzke. V saku sa zrazu cítil, ako kto si cudzí. Celý otec, usmiela sa matka. Celkom ako chlapec z mesta. Ponty miloval jej detský, trochu divoký úsmev. Mala dlhé ebenové vlasy, plné pery, tmavohnedú pleť. V krásnej tvári jej horeli uhlíky čiernych očí. Áno, podobal sa na otca. I keď po mame mal očosi tmavšiu pleť a vlasy čierne ako krídla havrana. Hoci nemal otcovú bielú pokožku, sivé oči mal zasadené hlboko pod vysokým čelom, celkom tak ako ona. Mama na Pontyho zasnene hľadila. Na chvíľu bol pred ňou oným mladým mužom, s ktorým sa stretala na tajných miestach v čase, keď sa rodila ich zakázaná láska. Otec Ponty mu popisoval detaily cesty, ktorá ho čaká. Odovzdal mu akýsi dokument. Ponty ho pri vstupe do mesta predloží strážcom. Nakresl mu i mapu. Tu je škola, tam sa zapíše. Škola mu poskytne ubytovanie. Ponty pozorne počúval. Mal rád chvíle, keď otec niečo vysvetľoval. Jeho pokojný hlas a sústredený pohľad. Otec ho naučil čítať i písať. Odovzdal mu základy matematiky i fyziky. Hovorievali spolu dvomi jazykmi. Keď bola reč o všeobecných pojmoch alebo o praktických veciach života, používali otcov jazyk. Hovorili rečou ľudí z mesta. Keď sa hrali, vymýšľali či skladali verše, používali jazyk matky. Reč ľudí z pralesa. Ponty nemohol zaspať. Aké to bude a koho tam stretnem? Ľudí z mesta videl iba raz. V mysli sa mu vynoril ten obraz. Videl sám seba ako čupy ukrytý v lísti stromu na pravej strane rieky, vedľa neho Santy. Pod nimi sa z vysokého papradia vynárajú dvaja muži v čiernom odeve. V lúčoch slnka sa im belejú prísne tváre. V rukách majú čudné tyče. Prečesávajú priestor, ako by tam čosi hľadali. Čudní ľudia, pomyslel si s úzkosťou. Oči mu blúdili tmou za oknom. Myseľ sa mu túlala cestičkami, po ktorých sa tak rád ponevieral. Dni svojho šťastného detstva trávieval raz na pravej, inokedy na ľavej strane kaňonu. Skalná roklina rozdeľovala horu ako temná hranica. Na jej dne sa valila mútna rieka. V lese si bolo treba počínať opatrne. Najviac si bolo treba dávať pozor na ľudí. O ľuďoch toho však Ponty veľa nevedel. Vždy, keď prišla na nich reč, rodičia začali byť skúpi na slovo. Vedeli iba toľko, že na ľavej strane bývajú lesní ľudia a pravú navštevujú ľudia z mesta. Ľudia z mesta sa s lesnými ľuďmi nestýkajú. Otec sa narodil v meste a mama v lese. Pred jednými i druhými sa mal mať Ponty na pozore. Nuž, naučil sa ostražitosti, keď na tieto osamelé miesta vlastne takmer nikto nechodil. Cesta po druhé. Ponty sedel v sivej lavici z akejsi umelej hmoty a počúval učiteľa. Mal rád jeho pokojný hlas i to, ako kládol dôraz na jednotlivé slova. A pripomínal mu otca. Na vysokom čele zlatisté kučery, krieda v dlhých tenkých prstoch, iba nos mal učiteľ priveľký, trčal mu z úzkej tváre ako podivný samorast. Pod učiteľovou rukou na tabuli rástol bielý les čísel. Ponty ich modrým atramentom prepisoval do zošita. Svet čísel ho fascinoval. Ako by sa pozeral na skutočnosť odvrátenej strany. Tak to bolo v škole vlastne so všetkým. Hltal vedomosti ako vyhladnutý pes. Keď nerozumel, kladol zvedavé otázky. Pýtal sa dovtedy, kým vec celkom nepochopil. Taký hlad po vedomostiach bol v škole neobvyklý. Istá ľahostajnosť k učivu patrila totiž k študentskému bontónu. Ponty jednoducho nezapadol. Za svoju učenlivosť si od rovesníkov vyslúžil posmech.
Učiteľov si samozrejme práve tou učenlivosťou získal. S Pontyho príchodom nadobudli vyučovacie hodiny novú kvalitu. Vyučujúci sa mohol rozhovoriť o veciach, o ktorých v triede nikdy predtým nehovoril, lebo by ho nikto ani nepočúval. Viacerí pedagógovia predpovedali Pontymu skvelú kariéru. Videli v ňom budúceho profesora, ak nie hneď učenca v niektorom z výskumných ústavov. Inak to bolo so spolužiakmi. Keď sa tu Ponty prvý raz objavil, trieda ho privítala smiechom. Prezerali si ho ako komický muzeálny exponát. Navlečený do vyblednutého obleku, vyzeral, ako by vystúpil zo starej fotografie. Smiešný odev si našťastie mohol hneď na druhý deň vymeniť za rovnošatu. Školský poriadok totiž študentom predpisoval povinné rovnošaty. O Pontyho príchode sa v škole vedelo. Čakali ho, nič nemusel vysvetľovať. O všetko bolo postarané. Keďže ho považovali za sirotu bez prostriedkov, zapísali ho do programu s plnou podporou. Nož niektorí spolužiaci sa mu smiali pre jeho neohorábanosť, iní mu zas nadávali do bifľošov. Pre tých, čo ho spoznali bližšie, zostával záhadou. O svojej minulosti hovoril vyhýbavo. Podľa rady otca dotieravé otázky odbíjal nejasnými narážkami na dramatické rodinné udalosti. Predstieral, že akýsi desivý zážitok mu spomienky vymazal z pamäti. Mal i zo pár kamarátov. Tí zas neskrývali svoj obdiv. Keď sa totiž Ponty uvoľnil, dokázal celé hodiny opisovať život pralesa, o ktorom jeho kamaráti mali iba veľmi hmlistú predstavu. Život tvorov, ktoré oni poznali iba z učebníc. Vedel Ponty vykresliť do podrobností, o akých sa v škole nič neučil. Ak sa ovšak niekto opýtal, odkiaľ to má, reč šikovne odvedol inám. Mesto ho spočiatku miatlo. Deň sa tu nekončil západom slnka. Len čo sa do ulic vkradlo šero, všade sa rozsvietili sklenené hviezdy. Každý dom, ba dokonca i každá izba mala svoju hviezdu. Stačilo potiahnuť páčku a priestor medzi štyrmi stenami zaplavilo svetlo. Mestskí ľudia jednoducho vedeli ovládnuť nad svetlom. A vládli i nad vodou. V každej izbe bol malý žľab a nad ním trubka. Človek potiahol páčku a naplnil žľab vodou, kedykoľvek potreboval. Ľudia v meste boli pomerne pohodlní. Už po krátkej chôdzi sa celkom unavili. Zhotovili si preto velikánske truhlice zo skla a kovu a v nich sa premiestňovali z miesta na miesto. Truhlice sa pohybovali po železných kolejniciach. Mesto nimi bolo prešpikované ako telo tepnami. Počase sa Ponty už ničomu nečudoval. Privykol si aj na papieriky potlačené škaredými obrázkami. Každý mesiac vyfasoval hrbku papierikov na sekretáriate školy. Bez nich bol život v meste nepredstaviteľný. Rozhodovali tu prakticky o všetkom. V sklenených halách sa dali vymeniť za čokoľvek, čo si človek vyberie. Bolo tu množstvo všakovakých, zväčša celkom nepotrebných vecí. Sprvoti sa Pontymu hra s papierikmi zdala zábavná, no počase ju bral iba ako nutnú samozrejmosť. Do sklených hal chodieval len vtedy, keď to bolo nevyhnutné. Vždy ho totiž obchádzali mdloby. Ponty rýchle pochopil, že v meste treba dbať na zopár všeobecne uznávaných zásad. Dali sa zhrnúť niekoľkými slovami. Kultivovanosť, hygiena, poriadok, efektívnosť, rozumnosť a praktickosť. Bol vnímavým pozorovateľom a takto uhádol už zo spôsobu, akým ľudia spolu hovorili. Keď si človek vzal do úst jedno z týchto posvetných slov, najskôr ho chvíľu podržal na jazyku, potom ho ľahko nadhodil, takže sa hlásky slova predlžili, ako by každú z nich labužnícky vychutnával a celé slovo sa napokon našuchorilo povzneseným pátosom. Ak niekto napríklad povedal, to je fakt kultivované, v hlase mal neomylnosť sudcu, uznanie znalca i hrdosť na vlastnú kultivovanosť, vďaka ktorej vie odlišiť, že čo je kultivované a čo primitívne. Nuž, ak ste chceli v meste zapadnúť, museli ste byť kultivovaní. A práve to sa Pontymu veľmi nepodarilo. Hygienu bolo vidieť všade. Mesto bolo dokonale čisté. Pracovníci v oranžových overáloch ráno, na obed i večer čudnými prístrojmi naplnenými saponátom drhli každý kút mesta. Domy sa podobali jeden druhému ako vajce vajcu. Všetky boli rovnaké, rozdiel bol iba vo veľkosti. Kolmé, pravidelné ulice radili vedľa seba škatule zo skla, kovových líšť a blokov umelého kameňa. V meste bolo vlastne všetko umelé.
Teraz si budov síce zdobili záhony rozkvitnutých kvetov a medzi domami sa zeleneli parky plné stromov, no kvety nevedli, stromy nerásli a listie z nich nikdy neopadalo, lebo stromy i kvety boli umelé. Farbu mali kvety voskovo tvrdú. Umelé rastliny totiž do seba neprijímali svetlo, iba ho v ostrých leskoch odrážali. Takéto rastliny boli praktické. Podľa potreby sa dali premiestniť z miesta na miesto. Boli hygienické. Nič z nich nepadalo, dali sa umývať saponátovou vodou, čo bolo samozrejme rozumné. Na meste sa tak dal ľahko udržiavať poriadok. Ak spod dlažby vykúklo čo i len stebielko živej trávy, poliali ho kyselinou. Bolo to efektívne. Tráva zhorela a za krátky čas zmizla. Veď to, čo rástlo, uvedlo. Čo uvedlo, zahnívalo. Hniloba smrdela a opadané lupienky by v meste narobili zbytočný neporiadok. Cesta po tretie. Rodný prales Ponty opustil pred necelým rokom. Spomienka na tú kúzelnú divočinu mu teraz pripadala ako podivný sen. Do mesta sa dostal bez ťažkosti. Otcov dokument, ktorý bol istotne sfalšovaný, k tomu ani nepotreboval. Ešte za noci ho otec priviezol z ostrova na pravý breh. Ticho sa objali. Ponty sa usmieval a otec bol vážny. Kým otec odrazil čln od brehu, Ponty už šplhal jedinou cestou, ktorou sa dalo po strmej stene vystúpiť hore. Hoci bolo ešte šero, Ponty napredoval rýchlo. V noci sa vyšplhal do koruny stromu, aby podľa hviezd udržiaval západný smer. Na tretí deň došiel na koniec lesa. Práve svitalo. Do korún stromov sa zlietali mračná vtákov. Pískali, švitorili, škriekali, čvirikali. Prekrikovali sa navzájom, ako by sa každý z nich chcel s Pontym rozlúčiť ako prvý. Odkiaľ si pribehla Santy. Kolisavým krokom kráčala pred Pontym po lúke zaviatej sivým popolom. V radnej hmle sa vynoril rad prímeských komínov. Okolo strážnej búdy ho previedla celkom nepozorovane. Strážnik buď spal, alebo Ponty ho nepovažoval za hodného pozornosti. Tá malá šelma ho viedla ďalej pred mestskými uličkami do stredu mesta. Pohybovala sa s takou samozrejmosťou, ako by bola v meste doma. Doviedla ho až k škole a stratila sa v príľahlých uličkách. Všetko ostatné prebehlo podľa otcovho plánu. Prvé týždne boli ťažké. Na bývanie Ponty mu pridelili maličkú izbu. Ledva sa do nej zmestila posteľ. Sprvu ho ten uzavretý priestor deptal. Nevedel si predstaviť, ako tu bude žiť. Život v škole ho však čoskoro zaujal natoľko, že si na nové prostredie privykol ani nezbadal ako. Najviac potešenia mu prinášali chvíle, ktoré trávil s profesorom v matematickom kabinete. Pre veľký nos ho žiaci volali Skoba. Skôr než do triedy vstúpi Skoba, hovorili, už do tabule narazí jeho nos. Skoba študentské žartiky vnímal vľúdne, sám si zo svojho nosa občas utiahoval. Triedneho zabávača, čo ústavične vyrušoval Skoba, poučil. Nie všetko, čo vytrča, je prínosom. Prstom pritom ukazoval na svoj nos. Ponty ho priťahovala učiteľová múdrosť. Skoba zas voči Ponty mu od začiatku prejavoval mimoriadne porozumenie. Správal sa k nemu, ako by ho už roky poznal. Ostatných učiteľov Ponty často prekvapoval. Všimli si, že o svete živej prírody vie viac, než by sa dalo predpokladať, hoc aj u toho najúčinlivejšieho žiaka. Zaskočil ich nečakanými poznámkami o zvyklostiach zvierat, o ktorých ani oni nič nevedeli. Pripisovali to Pontyho pozoruhodnej fantázii, i keď na podiv všetky tie poznámky pôsobili vcelku hodnoverne. Občas Ponty použil podivný slovný zvrat, aký sa v reči mestských ľudí nevyskytoval. Ani z učiteľov nevedel celkom odhadnúť, čo ním chce Ponty povedať. Skoba sa ničomu z toho nedivil. Prijímal ho so samozrejmosťou, ako by boli všetky tie podivnosti u neho už vopred predpokladané. Skoba pri súkromných stretnutiach Ponty mu zadával náročné úlohy. Prebehli spolu i látku, ktorá bola nad rámec školských osnov. V kabinete zvykli sedieť oproti sebe za veľkým stolom. Skoba vysvetľoval, Ponty počúval. V posvetnom úžase sledoval hrot učiteľovho pera, ako bielobu papiera zaplňa modrým morom čiar a čísel. Ohromovalo ho nekonečno, čo sa pred ním otváralo. Čiary predstavovali rady čísel, kladných, záporných, reálnych i iracionálnych. Spájali sa do trojrozmerných obrazcov. Každý rad bol nekonečný.
Nekonečno sa spájalo s nekonečnom. O každej veci sa dalo uvažovať cez tento číselný kryšťál. Aj najmenšie zrnko prachu bolo možné deliť do nekonečna. Ponty si predstavoval tie rady čísel vpísané do neviditeľnej štruktúry sveta. Zložitú stavbu orchidei a v nej neviditeľnú, nekonečne deliteľnú mriežku jemne lomených osí, ako spájajú číslo s číslom a formujú nádherný tvar kvetu. Predstavoval si pružné telo Santy vo chvíli, keď skáče z machu do vetvy stromu. Osy svalov spájajú číselné rady, preskupujú sa v tom pohybe a utvárajú zázrak tela letiaceho vzduchom. Zmocňoval sa ho závrat, ako by hľadil do nekonečnej mysle, z ktorej prebiehajú procesy gigantických myšlienok a všade naokolo sa deje svet. Pociťoval úžas podobný tým tajomným chvíľam, keď matka v ružovom svetle súmraku na kamennom oltári pálila voňavé lupienky kvetov a s tvárou obrátenou k západu v jazyku lesných ľudí do rytmu zvončeka spievala tichú modlitbu. Vtedy často vnímal prítomnosť veľkého ducha. Cítil, ako ich uchvacuje a spája do jednoty s celým vesmírom. Občas sa stalo, že Ponty, zaujatý riešením úlohy, pocítil na sebe učiteľov skúmavý pohľad. Zarazený sa otočil. Oči sa im stretli. Učiteľ sa na neho díval s neskrývanou zvedavosťou. V tvári mal pritom výraz človeka, ktorý si práve na niečo spomenul. Jedného rána trieda ožila očakávaním. Učiteľka sľúbila, že prinesie anatomický model zveročloveka. Medzi žiakmi sa rozšírila fáma, že to nebude model, ale skutočné telo. Mesitá hmota je vraj napustená špeciálnou látkou, vďaka ktorej sa nerozkladá. To čudo do školy priviezli špeciálni zriadenci a postavili ho vedľa tabule. Telo bolo skutočné. Mladý lesný muž, približne Pontyho veku, stál pred tabuľou, stiahnutý z kože. Biele gule mŕtvych očí sa spomedzi prúžkov očných svalov ľahostajne dívali na baviacu sa triedu. Žiaci sa tlačili k nabalzamovanému telu. Každý si ho chcel ohmatať. Chlapcov najviac zaujímali partie na bedrových kostiach a neodpustili si pritom akože ducha plné žartíky, pri ktorých dievčatá rumenili. Učiteľka napokon zábavu rázne ukončila. Všetkých poslala na miesta a sama s paličkou v ruke začala vysvetľovať. Ponty si predstavoval dielňu, kde tá pomôcka vznikala. Ako ten neznámy prišiel o život? Koľko podobných modelov je v meste? Na ako ich získavajú? Cez prestávku sa rozprúdila živá debata. Zvero ľudí vraj lovia v pralese do špeciálnych pascí, tvrdil jeden. Druhý mu protirečil. Tela pochádzajú z iných zdrojov, no celá vec je prísne tajná. Ponty si zaumienil, že sa na to opýta učiteľa matematiky. Nikdy však nenašiel dosť odvahy. Za slnečných odpoludní, keď mal skoba nejakú voľnú hodinu na zvyš, brával Pontyho na potulky mestom. Túlali sa ulicami, po parkoch, prezerali si námestia. Skoba pritom zvykol rozprávať o histórii mesta a o bizarných pikantnostiach patriacim k jeho kultúre. Ponty sa pritom všeličo dozvedel. Život v meste sa vraj riadi podľa ustanovení spísaných v súbore zákonov. Všetky záležitosti tu podliehajú zvláštnemu spôsobu myslenia, ktorému sa v reči mestských ľudí hovorí mestotvorba. Mestotvorcovia v meste zastávajú najvyššie pozície. Ich rozhodnutiam podlieha každý. Od najmenšieho z robotníkov po najväčšieho z učencov. Od ich rozhodnutia závisí, čo a v akom rozsahu môže byť podrobené skúmanie učencov. Určujú i školské osnovy. Oni rozhodujú o tom, čo sa musí, čo sa môže a čo sa nesmie v škole vyučovať. V jedno také popoludnie sa Ponty predsa len odhodlal. Otázku však nepoložil priamo. Prečo lesných ľudí označujeme slovom zveroľudia? Je správne radiť ich medzi zvieratá? Skoba sa usmiel, ako by takú otázku očakával, no odpovedal vyhýbavo. Skúmanie pôvodu zveroľudí nie je v záujme mestotvorby. Ponty bol neústupný a čo to zo Skobu predsa len vytiahol. O téme zveroľudí vraj bola publikovaná autorizovaná príručka. Ona určuje, ako je potrebné zmýšľať o prírodzenosti a životných zvyklostiach zveroľudí.
Problematike zveroľudí sa venuje iba hrstka bádateľov. Ich výskum však podlieha kontrole ústredného úradu. Bádatelia sa môžu v presne vymedzenom čase vydať na expedíciu do pralesa. Ústredný úrad im pre ten účel udeľuje špeciálne povolenia. Po návrate z expedície je výskumník povinný o svojom pobyte mimo mesto podať ústrednému úradu podrobnú správu. Ak by bádateľ o zveroľuďoch zverejnil hypotézu, ktorá spochybňuje autorizovanú verziu, povolenie mu bude odobraté. Inak mesto z pravidla nikoho nepúšťa von. Ľudia tu majú všetko, čo potrebujú pre prácu, pre život i zábavu. Do svojej malej izby chodil Ponty iba spávať. Skôr než zaspal, premýšľal. Dojmy z uplynulého dňa sa mu v mysli miešali so starými spomienkami. V predstavách sa mu vynárali obrazy milovaného pralesa. Svárili sa v ňom dva hlasy, akoby nebol jedným človekom, ale dvoma ľuďmi. Cez jedného prehovárala jasná myseľ otca, cez druhého tajomná reč matky. Kým žil s rodičmi, tie dva hlasy, odlišne ako deň a noc, v ňom hovorili spoločnou rečou. Teraz sa rozdelili a začali si protirečiť. Ak sa na svoj život v meste pozrel očami lesného človeka, všetko sa v ňom búrilo. Odpudzovala ho prázdnota toho umelého sveta. V zápäti sa v ňom však ozval druhý hlas a ten sa jeho pobúreniu vysmieval. Lesný život mu pripadal primitívny. Hanbil sa za svoj detinský zvyk prihovárať sa zvieratám či oslovovať stromy po mene a snažiť sa z pohybu lístia a vyčítať ich odpoveď. Ako plynuli dni, lesný človek v Pontym postupne umlkal. Hlavné slovo mal teraz človek z mesta. Bol hrdý na svoje rastúce vedomosti a pyšný na svoj rýchly a prenikavý um. Ako dobré, že ho sem rodičia poslali. Hoci pri spomienke na matku a otca mu bolo občas slivo, vedel, že prítomnému životu v pralese sa už nikdy nechce vrátiť. Cítil sa pri tom povznesenie ako mladý muž, čo sa práve vyzliekol z detských nohavíc a teraz s pýchou hľadí na nahotu svojej dospelosti. Kameň po štvrté. Prešli železnou bránou. Spolužiaci sa ako obvykle nudili. Časy krátili neprístojnými žartíkmi. Robili pritom taký rámus, že ich učiteľka musela napomenúť. Zriadencovi v strážnej búdke predložila úradné povolenie. V to dopoludne mali hodinu náuky o praprírode. Vybrali sa na exkurziu do skanzenu nekultivovaného života. Kvôli hygienickým opatreniam si pred vstupom museli na topánky navliecť igelitové návleky. Skanzenie totiž mohli ľahko šliapnúť na zvieracie výkaly či na hnijúci plot. Buďte prosím disciplinovaní. Dávajte si pozor, kam šliapete a nedotýkajte sa exponátov. Sú organického pôvodu, poučila ich učiteľka skôr, než prehliadka začala. Hlavnou bránou vstúpili do oddelenia primitívnych rastlín. Otvoril sa pred nimi rozľahlý trávnatý priestor. Rastliny tu ležali spolu so stromami a všetkých možných druhov. Pomedzi stromy viedol náučný chodník. Pri každom stála kovová tabuľka s odborným popisom. Ponty bol celý bez seba. Po dlhom čase sa ocitol uprostred skutočnej prírody. Nevedel, čo robí. Kľakol si do hustej trávy, ohmataval stebielka, stláčal ich, kým z nich nevytlačil šťavu. Je skutočná, žasol. Si hluchý? Zrúkla učiteľka. Povedala som, nedotýkajte sa exponátov. Ponty sa previnilo postavil. Rozpačito si utieral ruky. Spolužiaci sa na neho pozerali, ako by mu preskočilo. Učiteľku zamrzelo, že k nemu bola taká príkra. Bol to jej najmilší žiak. Jeho zanietenosť pre štúdium však občas prekračovala všetky hranice. Odviedla ho bokom. Miernym hlasom mu dohovárala. Ak budeme porušovať predpisy, strážcovia nám nedovolia v prehliadke pokračovať. Nuž, exkurziu musel Ponty absolvovať pod dohľadom učiteľky. Za lesoparkom sa rozprestieralo pole, rozdelené do malých záhonov. Rásli tu stovky rôznych kvetov. Študenti sa tmolili medzi záhonmi, celý omámený kúzlom korenistých i sladkých vôni. S ničím podobným sa v uliciach mesta nestretli. Za záhonmi kvetov stál rad nízkych budov. Pri pracovných stoloch nad mikroskopmi, pinzetami a skalpelmi sa hrbili remeselníci. Podľa živej predlohy vyrábali kópie umelých kvetov.
Prečo to robia? Spýtal sa Ponty učiteľky. Živé kvety sú mnoho krajšie. Učiteľka sa tvárila, ako by bol povedal, kto vie akú hlúposť. Tak neviem, či sú krajšie, no rozhodne sú nezdravé. Prenášajú všelijaké choroby a niektoré sú dokonca jedovaté. A nedajú sa dezinfikovať a nie sú kultivované, vysvetľovala mu trpezlivo. Prešli veľkou bránou. Ocitli sa v oddelení primitívnych organizmov. Pozdĺž širokých uličiek stáli rady klietok. Za mrežami sa plazili hady, poletovali vtáky, poskakovali, krochkali a ručali tvory najrôznejších druhov. Oddelenie bolo usporiadané tak, aby návštevníkov viedlo od najmenších zvierat k najväčším. Boli tu medvede, tigre, levy, nosorožce, rochy, žirafy i slony. Na konci stál betónový múr s vencami osnatého drôtu. Nad múrom číhali strážne búdky. Učiteľka zazvonila na zvonček. Olovená brána sa otvorila. Predložila strážníkovi povolenie a študentov pustili do oddelenia zveroľudí. Museli prejsť skenovacím rámom. Chlapci voľky nevoľky vykladali obsah vreciek a dievčatá zas všetko, čo ukrývali v kabelkách. Buďte opatrní, poučovala ich učiteľka. Nepodávajte im ruky a nerobte na nich neslušné grimasy. Ponty bol ako vymenený. Celý nesvoj prechádzal od klietky ku klietke. Za mrežami boli muži, ženy i deti. Od ľudí z mesta sa v ničom nelíšili, iba k tým, že boli trochu prihrbení a mali jebenovú farbu kože. Všetci boli nahí a mužom sa na tele ježili sivé chlpy. Ženy mali krásnu jemnú pokožku. Len čo sa návštevníci priblížili, niektorí zo zveroľudí utiekli. Zmizli v betónových barakoch pristavených ku klietkám. Iní sa zas namrzene prechádzali po hlinenej dlažbe a nevraživo zazerali na návštevníkov. Ďalší ležali a starší muži sedeli pri železných žľaboch, kam dostávali prísun stravy a obhryzali kosti. Iba deti sa na návštevníkov usmievali. Drobné ruky strkali pomedzi pletivo, ako by im chceli podať ruku. Vydávali zvláštne artikulované zvuky. Ponty sa zachvel. Rozumel každému ich slovu. Priateľsky študentov zdravili. Z betónového baráku vybehla mladá žena. Zobrala svoje dieťa do náručia a chystala sa ho odniesť. V tom zbadala Pontyho. Vyjavene sa na seba pozerali. Ponty mu sa zachveli kolená. Žena sa úplne ponášala na jeho matku. Ty patríš k nám, povedala a úprene sa mu pozrela do očí. Nepatrím, vyhrkol Ponty. Mimovoľne prehovoril jazykom svojej matky. Som človek. V tom sa zháčil. Otočil sa a celý červený od hanby sa rozbehol k bráne. Učiteľka stála vedľa neho a celý výjav pozorovala. Z jej pohľadu sa odohralo čosi nanajvýš divné. Zveroľudská žena vydala niekoľko zvieracích zvukov a Ponty jej rovnakým spôsobom odpovedal. Dostihla ho pri bráne a chytila ho za rameno. Cítila, ako sa chveje. Nechápavo krútila hlavou. Možno rozprávajú vlastným jazykom, zajachtal Ponty. Iba my im nerozumieme. A prečo si na ňu škriekal? Pýtala sa učiteľka prísne. Skúšal som jej odpovedať, možno, ak by sme sa pokúsili, mohli by sme im porozumieť. Učiteľka na neho chvíľu zachmúrene hľadela. Také niečo už nikdy nepovedz, povedala ticho. A nikdy už nerob podobnú hlúposť. Keby to videl strážca, musel by to nahlásiť mestskej rade a škola by mala kvôli tebe veľké problémy. Žiaci ich zvedavo pozorovali, niektorí si neodpustili posmešné poznámky. Večer Ponty nemohol zaspať. Nedokázal zo seba striasť obraz tej čiernej ženy, jej jemne krojené ústa, jej vôňu, nevinný úsmev dieťaťa, ktoré ho držala v náruči a hlavne ten hlas. Ty patríš k nám. Hlas a tvár svojej matky. No a tu skončíme a dúfam, že táto krátka ukážka vás nadchla, aby ste si dočítali aj zvyšné kapitoly a dozvedeli sa, čo sa ďalej v meste plastovom a hygienickom Ponty mu dialo, či tam zostal a vydržal, ako ho ešte všetkého tam stretol. A ako som už spomenula, toto je naše predposledné stretnutie. Takže sa majte krásne a vidíme sa na budúce posledníctve.
Tak zdravíme všetkých milovníkov kvalitnej literatúry. Knihkupectvo Artforum je doširoka otvorené pre všetkých vás. Tešíme sa na vás. Samozrejme za bezpečnostných podmienok, ktorých všetci veľmi dobre viete.